Ahojte, moje meno je Roman Srnka a dnes tu mám pre vás pomerne kontroverznú tému jednorázové e-cigarety. Tieto jednorázové e-cigarety, ktoré majú ovocné príchute, nesmrdia a ľudia ich častokrát označujú ako ochutený vzduch. Vyzerajú nejako takto. Ďakujem krásne kamarátke, ktorá mi poskytla tieto rekvizity do videa. Jedná sa o jednorázové cigarety, ktoré majú v sebe nejaký článok, nejaký atomizer a po použití nie je možné ich nejako obnoviť a jednoducho ich vyhadzujete do koša. Chcel by som toto video skôr poňať náučne a povedať vám nejaký môj názor na túto problematiku. V prvom rade je veľmi dôležité zdôrazniť, že každá elektronická cigareta, či jednorazová alebo klasická, by mala byť ako prostriedok pre fajčiarov, ktorí sa chcú zbaviť klasických cigariet. Určite to nie je hračka pre mladistvých. Bohužiaľ obrovský záujem prichádza práve že zo strany mladistvých, ktorí si myslia, že je to vlastne neškodné. Bohu vďaka v súčasnosti vieme, že každé fajčenie je do určitej miery škodlivé a zdraviu nie je priam prospešné, keďže pľúca sú stávané na to, aby inhalovali primárne vzduch. Na začiatok niečo málo ku klasickým cigaretám. Tabakový dym obsahuje viac ako 4000 toxických látok, z toho je okolo 200 látok karcinogénnych. Či klasické cigarety alebo elektronické cigarety alebo jednorázové elektronické cigarety obsahujú v drvivej väčšine prípadov nikotín. Nikotín je extrémne návyková látka, preto ľudia veľmi ťažko prestávajú s fajčením a hľadajú nejakú náhradu v podobe elektronických cigariet, jednorázových elektronických cigariet, aby uspokojili tú svoju túžbu po nikotíne. Tieto alternatívy v podobe elektronických cigariet sú preukázateľne menej rizikové ako klasické cigarety. Opäť je veľmi dôležité podotknúť, že žiadna elektronická cigareta nie je neškodná, ani nie je zdravá. Kde ja najväčší problém vidím, je v tom, že poväčšine tieto jednorazové e-cigarety pochádzajú z Číny. Tieto e-cigarety obsahujú rôzne špirálky, najčastejšie ide o chrom, nikel alebo kantal. Pri chrome a nikle pri narušení drátu sa môžu uvoľňovať toxické látky, preto odporúčam, ak používate klasickú elektronickú cigaretu, používať tieto odporové dráty najvyššej kvality, ktoré prechádzajú cez európsku certifikáciu. Tieto jednorazové e-cigarety pochádzajú z Číny, kdežto nevieme, či reálne prechádzajú cez všetky regulácie, kdežto veľmi veľa spoločností dostáva na pravidelnej báze pokuty za nesplňanie podmienok pre európsky trh. Čo sa týka náplne, tak i samotný likvid môže byť škodlivý. Najväčší faktor škodlivosti náplne je súvislosť, koľko daná náplň stojí v danej jednorázovej e-cigarete. To znamená, že likvid môže meniť farbu, nikotín v danej e-cigarete môže degradovať a podobne. Taktiež v atomizéri alebo tom pode, ktorý je umiestnený v jednorazovej e-cigarete, sa nachádza organická vata a daný drát, ktorý môže začať korodovať. Toto je ten najväčší problém, že my reálne nevieme, koľko tá jednorazová e-cigareta stála niekde v sklade, pokým sa dostala na pulty predajní a ten likvid v tej e-cigarete stále stojí, zreje, degraduje a my ak si tú e-cigaretu kúpime po pol roku od vyrobenia, tak je to potom pekný odpad, ktorý následne inhalujeme do svojich pľúc. Toto je podľa mňa ten najväčší faktor, aby sa ľudia zamysleli nad tým, čo reálne inhalujú. Teraz by som rád vyvratil jeden mýtus, že v týchto jednorázových e-cigaretách dochádza až k takému extrémnemu zahrievaniu, že dochádza k toxicite danej náplne. Toto určite nie je pravda. Zlomová je teplota, ktorá činí v rozpätí 230 až 250 stupňov Celzia, kedy sa uvoľňujú toxické látky a dochádza k elektrolíze, ale toto je téma na niekedy inokedy. Čo ma taktiež ešte hneva na týchto jednorazových e-cigaretách je ekológia. Plast sa bude rozkladať niekoľko rokov, taktiež vo vnútri tejto jednorazovej e-cigarety sa nachádza batériový článok, ktorého recyklácia je taktiež otázna. Ja úprimne odporúčam tieto jednorázové e-cigarety vyhadzovať do elektroodpadu, keďže vy fyzicky neviete odňať tú batériu z toho plastu, takže myslím si, že je najideálnejšie to hádzať medzi elektroodpad, keďže to obsahuje batériový článok. Najväčšou iróniou
je to, že hlavnou cieľovou skupinou sú mladí ľudia. Zrovna mladí ľudia, ktorí sú najväčšími zástancami ekológie, recyklácie a všetkého, čo pod túto problematiku spadá. Pôjdu si kúpiť takúto jednorazovú e-cigaretu, ktorú nemajú ako recyklovať. Taktiež jednorazové cigarety sú veľmi drahé, nerentabilné, takže aj tento pohľad môžete zakomponovať ako rozhodujúci faktor pri výbere toho, čo budete fajčiť. Čítal som jednu štúdiu, v ktorej sa písalo, že človek do 21 rokov si závislosť na nikotíne vybuduje až 7-krát jednoduchšie ako niekomu, komu je napríklad 40 rokov. Jednorazová cigareta obsahuje 18, v niektorých prípadoch až 20 mg nikotínu na mililiter. To znamená, že obsah nikotínu sa pohybuje okolo 2%. Jedna klasická pyrocigareta má zhruba 10 mg nikotínu. To znamená, jednoduchou matematikou, že jedna krabička má približne 200 mg nikotínu. Jedna takáto elektronická jednorázová cigareta obsahuje teda dokopy 40 mg nikotínu, keďže obsahuje 2 ml náplne, koncentrácie je tam 20 mg na mililiter. Prečo je to tak populárne u mladých ľudí? Tieto jednorazové e-cigarety absolútne necielia na aktívnych fajčiarov klasických cigariet. Čo to znamená? Že cieľia hlavne na mladistvých a neplnoletých, či už cez dizajn, že je to farebné, voňavé, veľmi sladké, ale aj cez sociálne siete, ako je napríklad TikTok a podobne. Častokrát sa môžeme stretnúť so zakázanou reklamou na tabakové výrobky. Taktiež mladí ľudia sú zvyknutí mať častokrát niečo v rukách. Či už je to telefón, jednorázová cigareta, šoferujú s tým, chodia s tým po meste neustále, majú ten syndrom mať niečo v ruke. Takáto jednorázová e-cigareta to veľmi dobre zastupuje a vidíme mladistvých častokrát v meste s týmito jednorázovými e-cigaretami. Všetko je to o množstve, intenzite a o uvedomelosti ľudí. Bože, teraz sa cítim extrémne ako nejaký moralista, ale iba som chcel hlavne poukázať na problém, ktorý momentálne vidím v tejto spoločnosti, ktorý sa prejavuje hlavne u mladistvých. Pokiaľ ste nefajčiari, tak sa do toho ani nepúšťajte. Som zvedavý na váš názor, budem rád, keď mi dáte nejakú spätnú väzbu a majte ešte krásny deň. Ahojte.